Měli rodiče žijatetik ve svoje dětě. Jejich veliděna se dá povinnost vychovávat ho v věre, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha svojho blížňa, ako nás potom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Áno. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho spasiteľa. Na znak toho ťa pomážeme olejom spásy Kristovi, našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie, Pany umučeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svetu katolickú cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Nina bola pokrstená v tejto viere? Nina, ja ťa krstím mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu. Jemu na spásu. Nám na radosť. Nám na radosť. A svetu na oso. A svetu na oso. Sama, robí selfie teraz, sama. Ahoj. Ahoj, kamoška. Sesternica, sesternica z druhého kolena. Sesternica, druhé kolena. Ahoj, Bačko. Sesternica. Ahoj, Bačko. Je! Jsi zlatko. Ahoj, Bačko. Mala, hej. Čo to je? No to je krásne, poď to po nás. Jej, to si bežo už do svojho tortičko. Tak to upláderí. Ešte blast one. Nie. Ha,